V poľovníckej spoločnosti Lukovec Dubnica našli v novembri poškodených 5 posedov. Jeden z nich doteraz neznámi páchatelia prevrátili. Rebríky odniesli alebo dokonca narezali. Ak by bol na ňo niekto vystupoval, bol by sa tento rebrík zlomil a človek by sa bol zrútil. Nemusel to byť iba poľovník, ale mohli to byť napríklad i zvedavé deti, ktoré chceli využiť tento posed na pozorovanie zvery a mohli si spôsobiť vážnu zdravotnú újmu. Tieto posedy e, neslúžia iba na lov, ale aj na e, dôsledné oboznanie stavov, na pozorovanie stavov zvery, tak aby mohli polovníci robiť selekciu v zmysle zákona. Posed býva súčasťou vnadiska, to je zriadené za účelom lovu diviakov. Tie musia polovníci loviť, aby znížili prenos vírusu Afrického moru ošípaných. Takýto posed neslúži iba poľovníkom, ale veľakrát poslúžil i náhodným návštevníkom lesa, turistom, rýbárom, ktorých v lese zachytila napríklad búrka alebo iné nepriaznivé počasie a takýto posed im poskytol útočisko. V poslednom období sa však vo viacerých polovníckých subjektoch stalo, že takéto posedy boli poškodené. Boli spílené, zvalené, spálené. Preto by som chcel apelovať na všetkých, aby pochopili, že polovníci v zmysle zákona musia redukovať početné stavy zvery. Ak je táto zver vo vysokých stavoch, tak spôsobuje škody na lesných porastoch, polnospodárských kultúrach, sú časté strety so zverou na komunikáciách a podobne. Takže polovníci si robia iba svoju prácu, sú súčasťou vidieckého priestoru. A myslím, že táto práca je veľmi záslužná. Buďme k sebe tolerantní a vážme si prácu jeden druhého.